serious and turn up the sound. Hallo und herzlich willkommen, liebe MMA ohne Maske Soldaten, bei dem nächsten Interview auf unserem Kanal MMA ohne Maske. Wie ihr schon mal sehen könnt, mir ist es gelungen, eine absolute Legende, slowakische Legende, MMA-Legende, Ivan Buchinger, ein ehemaliger Doppelchamp von Octagon MMA, hier einzuladen. Ich bin selber aufgeregt, weil es ist ein Vorbild für uns, für Slowaken. Genau, wir fangen das Interview auf Deutsch. Der Ivan wird sich auch mal kurz vorstellen, er will euch was sagen und dann führen wir das weiterhin auf Slowakisch und ich werde mich um den Untertitel für euch kümmern. Also, Ivan, wie geht es dir? Danke sehr, alles gut. Ich grüße ganze deutsche MMA-Fans, ich grüße meinen Team MMA Spirit in Frankfurt und ich bin bereit für meinen nächsten Kampf. Du bist bereit für deinen nächsten Kampf. Das hört sich gut an. Jetzt switchen wir in Slowakisch. Und zwar, Ivan, ako sa máš? To je prvá otázka po slovensky. Ďakujem pekne. Všetko v pohode. By som povedal takto. Od posledného zápasu som bol trošku akože zlomený psychicky troška, lebo fakt som pripravoval na ten zápas veľa a postivo a preto som prehral tak, jak som prehral v prvom kole. Dostal som KO, akože môj super bol veľmi šikovný, bol na mňa dobre pripravený. A toľko. Toľko k tomu. Taký je tento šport, prehry patria k tomu. Ty tých prehier nemáš až tak veľa, máš zase veľmi veľa výhier, tuším 43-10, čo akože ja neviem, že kto v strednej Európe sa môže píšiť so 43 profesionálnymi výhrami. Ty si už veľmi dlho vlastne v tejto hre, čo sa týka MMA, a máš veľa zápasov na svojom konte, veľa úspechov. Môžeme začať s tým, že si bol na konci vlastne, môžeme začať, že si bol dvojitý šampión oktagónu v perovej a v ľahkej váhe. No. Kde berieš, Ivan, motiváciu? Lebo my máme rok 2024 a ty teraz vlastne absolvuješ v svojich 38 rokoch, čo si ešte stály mladý chalan. Štvrtý zápas, kde sa to v tebe berie? Akože neviem, fakt, že neviem, odkiaľ to príde, ale môžem to tak brať, že celý život som zápasil už od detstva som bol zápasník, grécko-rímsky zápasník, potom som prešiel na toto MMA a celý život ťahám. A fakt to ešte stále, že tak robím, že neviem nič iné robiť, takže idem bojovať. Super. Jedna vec, čo ma ešte takto zaujíma, lebo vlastne moji chalani nemeckí mi vraveli, sprav s Bukim rozhovor. A ja vravím, že jasne, že spravím s podtitulkom a oni vravia, nie, on rozpráva po nemecky. Tak vlastne mňa by zaujímalo, kde ty si sa tú reč naučil. Lebo ja viem, že keď ste boli mladší, tak ste boli s Attilom v Rakúsku, ale povedz to sám, že kde si sa naučil tú reč? Nie, v Rakúsku určite nie, lebo tam som len pracovať chodil a keď sme sa rozprávali s Attilom, tak normálne sme rozprávali po maďarsky, tak ja, čo som učil po nemecky, to bolo ešte v škole, čo som naučil normálne v strednej a potom som sa dostal do Nemecka, do Frankfurtu, kde som nežil, ale bol som tam veľa a tam som s chalanmi celkom dobre rozprával po nemecky, ale poviem pravdu, že takto, že na 100% by som nevedel takto rozprávať, musel som byť trošku čakať s tým, keď rozmyslím, že čo mám hovoriť a nevedia sa by som tak vysvetliť tie veci, jak by som chcel. Jasné. Otázočka vlastne, ty si jazdil do toho Frankfurtu na kempy plus vlastne o manažment sa ti staral Nils Schlegel, čo je vlastne jedna z najznamejších postav nemeckého MMA, ale mňa zaujíma, keď ty si vlastne prvýkrát začal chodiť do toho Frankfurtu, na akej úrovni bolo to MMA, lebo vlastne Frankfurt my vieme, dneska už sú všetci múdri, že Max Kog a Daniel Weichel, ale na akej úrovni to bolo vtedy, keď si to tak porovnal? Akože ja si myslím, že tedy bolo, že brutálnom úrovni, lebo ja som dostal jednu správu, ja som ešte tedy pracoval a dostal som jednu správu od Nilsa, či by som nešiel von pomáhať Weichelovi na prípravu, on sa chystá na nejaký zápas na Bellator
a dostal som správu, či by som vyšiel von a hovorím, že nebudem takto ísť von, lebo pracujem a toto a skúsim to vybaviť práce. Takže som vybavil práce, dostal som neplatené voľno a vyšiel som do Nemecka na mesiac do týmu MMA Spirit a celkom som sa zapáčil Nilsovi, chvála Bohu, a on ma pozval do týmu. A hovorím, že Ježiši Kriste, že to nebude to také ľahké, lebo ja mám doma prácu, mám doma frajerku, mám, dcera sa mi narodilo dieťa a ty kokos sa mi zmení celý život takto. A potom som sa rozhodol, že vyšiel som tam a tam som začal trénovať a ja si myslím, že to bol akože veľmi dobré pre mňa, lebo fakt som sa zlepšil aj z postoja, aj na zemi. Takže cítil som takú, že brutálnu vec, čo som sa posunul v MMA-ku vtedy. Lebo tu na Slovensku sme nemali vtedy ešte normálnych sparring partnerov, nemali sme ešte takého normálneho trénera na všetko, takže tam sme mali už všetko. Mal som sparring partnerov, mal som trénerov, mal som nejaký plán, že ako trénovať. Vedel som, že ako potom schudnúť a na tie zápasy. Vedel som, že kedy a s kým budem mať zápas, takže úplne sa mi zmenil život tedy. Ono, ten spirit je fakt na profesionálnej úrovni, ono sa to stále zlepšuje, ale ja si myslím, že už vtedy, keď ty si tam prišiel, bol to ten stále tá istá miestnosť, stále tie isté vlastne, ten istý gym, ja som tam bol 2 roky dozadu a tam je fakt akože perfektne, ja si myslím, že zázemie pre zápasníkov je vynikajúce, máš tam saunu, máš tam fyzio, všetko, áno, všetko, tréning, posilku, všetko v jednom. A fakt akože, no, brutálna úroveň. Aj dneska patrí vlastne Spirit medzi 3 najlepšie nemecké gymy, za mňa osobne. Posuňme sa ďalej, teba vlastne s Nemeckom nespája len Spirit, ale spája ťa aj Octagon, lebo možno to veľa ľudí vlastne nevie, alebo to takto nevníma, ale ty si vlastne bol na prvom nemeckom evente vo Frankfurte Octagon 33 v hlavnom zápase, main event. Že čo to vlastne s tebou robilo, že ty kokos, vrátiš sa do Nemecka, vrátiš sa do Frankfurtu, kde tá nemecká cesta pre teba začala a ešte tam dostaneš main event? Akože tešil som sa strašne, že som mohol mať zápas tam v Nemecku a hlavne ešte, že zápas o opasok, ale poviem pravdu, že mal som 2 zápasy v Nemecku a obidve som prehral, takže takže už nechcem tam bojovať. Fakt, že to bolo dobré a všetko, ale nerobilo to pre mňa dobré, takže som skončil v Nemecku, už nikdy nezoberiem zápas v Nemecku. Vyjdem tam trénovať a všetko, ale zápasiť už tam nikdy nebudem. OK, uvidíme. No, všetky dobré veci sú, tri sa vraví, ale fajn, jasné, rešpektujem. Ale musíme povedať, že stále ty, keď si šiel do Nemecka zapasiť, tak to není také, ako ktorí ľudia rozprávajú, že dávačky, že on si tam ide pre peniaze, on si tam ide pre výhru, on si tam ide pre titul. Si šiel prvý zápas s Kejtom a druhý s Lomalieskiev. Áno, a ten Lomalieskiev bol ešte taký v tej československej scéne, nebol taký známy, ale my tu na v Nemecku, ja som presne vedel, že čo to je zaporec. Ja som tiež presne vedel, že čo to je. Ja som ani nechcel ten zápas zobrať tak narýchlo, ale... Zachránil si kartu. Čo ti na to povedať? Ty si taký poslednú dobu zachránca tých main eventov, by som to nazval, lebo neviem, že či ťa nezačneme volať v Nemecku, že Ivan Shortnotis Buchinger. Ďakujem. V Rusku som mal meno, že Russian Fighter Sniper a teraz budem mať Nemecku iné meno. No, budeš asi iný nightmare, nie? Veď ideš s jedným nightmarom, k tomu sa hneď dostaneme, lebo... Ale predtým, než sa k tomu zastaneme, veľmi ma zaujíma jedna vec. Ty s Attilom ste vlastne spolu vyrastali v Gabčíkove, spolu ste trénovali, zapasili, vy ste v podstate kamaráti ako rodina. Lenže Attila posledné roky, a čo aj chápem, vraví, ja už to nepotrebujem zapásiť vlastne s mladými chalami, dajte mi supera vlastne v mojom veku, nech ma rovnako zapásov, ale ty si taký, ja neviem, prieš ty taký ešte stále aktívny zapásnik, ktorý vlastne si povie, no a čo, že má o 15 rokov menej? More, ja mu ukážem level, vieš čo myslím, že jak to ty vlastne vnímaš, že je s takým mladým chalanom, s nafukom, ktorý má 21 rokov?
Ani, ja som ani nerozmýšľal o tým, že on má 20 rokov menej než ja. A ja som rozmýšľal nad tým, že ja keď som mal 20 rokov a mal som jedného súpera, kto má 33 rokov, hovorím, že čo chce ten starý kár so mnou, keď ja som 20, takže neviem, že on čo má v hlave, ale ja viem, že čo mám ešte v sebe. Takže ja určite môžem zobrať zápas s takým mladým chalanom, lebo ja viem, že mám, akože kondične a fyzične sa cítim ešte stále dobre, takže dúfam aj, že to aj vyjde na zápase potom a urobíme nejaký atraktívny zápas a hovorím, že neviem nič iné robiť, len zápasy, takže, takže musím toto robiť ešte stále. A fakt ma to baví ešte stále. Už nie je tak ako predtým, lebo viem, keď som sa dostal do Nemecka a mal som tie zápasy, tak určite ináč som bral tie zápasy ako teraz. Teraz už hrá určite veľkú rolu to, že teraz už zápasím aj pre tie peniaze. Takže to ano. Tam ku rolu. No. Jasne, ale ja si myslím, že aj možno jeden faktor je rodina, lebo vlastne je to iné, keď je človek sám, tak vlastne nepotrebuješ nejaké extrémne výdaje, áno, tak sám sa o seba postaráš, ale zase keď má človek rodinu, dve deti, manželku, tak vlastne treba sa starať a je to jasná vec, ktorá vlastne tiež nejakým spôsobom ťa ovplyvňuje, veď máš tiež ten čas nejakým spôsobom ohraničený, že vlastne nemôžeš byť len na tréningu, treba ísť s tými deťmi, so ženou, všetko to sklúbiť a za to. Fakt ako rešpekt, no, ty kokso. Tak vravíš, atraktívny zápas v Bratislave. Čo povieš vlastne na nafúkol posledný zápas s Topalajom na štadióne? Všetci hovoria, že bol to nudný zápas a toto a toto, ale ja si myslím, že on robil tie veci, čo musel robiť a vedel robiť a to robil 100%. Takže z môjho pohľadu robil všetko tak, ako má robiť. Aby vyhral zápas. Áno, 100% výkon. A ja som si myslel, že prehrá ten zápas na Fuka. A ten zápas, lebo ten druhý Chávez bol oveľa lepší z postoja od neho, takže klobúk dole pred ním, robil si svoju prácu a urobil to perfektne. Takže ono... ja berem z tohoto pohľadu, zápasnického pohľadu, nie na oči. No, áno, áno, áno. No ja som to tiež tak vlastne komentoval u nás v podcaste, že na konci dňa, jasné, je to štadión, každý chce vidieť atraktívne zápasy, ale tomu zápasníkovi ide o kariéru, ide mu vlastne o výhru a to je jediné, čo sa počíta. Tu sa ťa nikto nebude pýtať, že tak ty si vlastne prehral, ale urobil si atraktívny zápas, to vôbec nikoho nezajíma. Áno, áno, presne tak. Furt ten vyhrá, kto vyhrá, to je akože jasná vec. Presne. Presne tak. No dobre, ostaneme pri tom Hafenimu. Je to vlastne malý mladý chalan, malý, možno aj malý, ale on vlastne sa chodil k vám pripravovať nejakým spôsobom tohto roku do Spartakusu. Gym aj ty reprezentuješ? Áno, reprezentujem ten gym, ale ja tam už nechodím tak veľmi trénovať, ako som chodil predtým. On išiel pomáhať Lajosovi Kleinovi, kto už je v UFCčku a keď ja som sa pripravoval tiež na nejaký zápas a preto som tam išiel potom trénovať a stretli sme sa aj na tréningu, ale poviem pravdu, že ja si myslím, že obidvaja sme vedeli, že budeme mať spolu zápas a ani sme nešli tak spolu, tak ako na normálnom tréningu. Ale mal si možnosť trošku ho vlastne nejakým spôsobom, poviem, že naštudovať, trošku ho okúkať určite, veď keď to teraz vravíš, že niekde som vedel, že jedného dňa s ním pojem, tak si ho proste čeknem, že asi to tak bolo, nie? Že si ho nejakým spôsobom študoval. Že nevedel som ho čeknúť, lebo keď sme išli spolu, tak sme išli akože tak lajdácky, že išli sme, trošku sme sa pozápasili, pojicuvali, poudierali a nič také, že fúha. Že by som dozvedel, že aký je teraz normálne, aký je silný, jak vie udierať a také veci. To ani nevedel on, má vyštudovať ani ja jeho.
No, tak vieme obidvaja, že ste zemiari. Ty vlastne si hovoril, že to grécko-rímsky štýl si vlastne driloval už od malého chlapca. On je skôr ten BJJ, vlastne na tej zemi je dobrý. Ale čo si myslíš, akým spôsobom sa bude uberať ten zápas a aké sú jeho kvality na tej zemi? Ale začneme kľudne nie od zeme, ale vlastne na tú zem sa musíš nejakým spôsobom dostať, hej? K tomu patrí to zapasenie. Čo myslíš, na aké úrovni je jeho zapasenie? Čo si tak videl? Akože neviem, lebo fakt tie takedowny má dobré, ale ja si myslím, že tie submission attempty a dokončenie nemá také brutálne. Ale určite má obrovskú silu s tým, že niekoho drží na zemi a vie ho udržať, tak má, je tam sila. Kontrola. No, kontra na zemi a tam má určite tú jeho silu. Ale teraz vlastne sa zmenili tie pravidlá. Aj Ondro to vravel, že keď je človek, alebo keď je zápasník pasívny z tej hornej pozícii, takže sa to stavia. Takže chcú vlastne robiť atraktívnejšie tie zápasy. Čo si o tom myslíš? Akože určite pre divákov je to lepšie, ale pre zamiarov nie je to lepšie. Ale aspoň môžem tak hovoriť, že musí niekto pracovať potom na zemi, nie len udržať niekoho a tam pracovať. Podľa mňa je, že dobrá vec toto. Mm-hmm. OK, tak vlastne, čo som sa ťa chcel ešte spýtať je, čo vravíš na to video, ktoré vlastne poslal vonku, Octagon to zverejnil, tak trošku štipačne by som povedal, že veľa ľudí napísalo, že nemá rešpekt, že vlastne ty si borec, ktorý niečo dokázal a mladý chalan vraví, že ťa pošle do dôchodku. Čo si o tom myslíš a jak to na teba vplyvalo to video? Akože na mňa to neplýva. Nejako poviem pravdu, že rešpekt už nemusí byť. Rešpekt už akože nemusí byť, lebo viem, že keď niekto ide do boja, tak nemôžeš mať tam rešpekt, lebo s rešpektom, keď ide s niekým, tak nemôžeš vyhrať ten zápas. Akože rešpekt musíš už odložiť a rešpekt do zápasu už nepatrí, podľa mňa. Patrí medzi tým, že bojovník ku bojovníkovi patrí rešpekt, ale na zápas už nepatrí ten rešpekt a to, že práve také veci, to je normálne, lebo bez hypu už ani není zápas, takže to tiež patrí k tomu a sa teším, lebo viacej ma naštve a viacej ho môžem potom potýrať trošku na tom zápase. No tak si ty vravel, vlastne patrí to k tomu ten marketing a nejakým spôsobom aj predať ten zápas už predtým, než sa ten zápas vôbec stane. Bratislava sa vlastne nedarí Octagonu nejakým spôsobom posledné roky úplne vypredať, stále tam chýba nejakých 100-200 miest. Čo ty a Bratislava, jak sa tešíš na ten event? Je to vlastne domáca pôda. Ja strašne teším, lebo fakt, že domáca pôda a ja poviem tak, že veľa zápasov som od zápasie je tak, že ani nevedeli ľudia, že ja zápasím a vďaka Octagonovi, že brutálna vec, čo urobil na Slovensku, lebo všetci už poznajú MMA, a všetci už poznajú tých slovenských najlepších fighterov a fakt v Bratislave dostanem takú obrovskú podporu od fanúšikov, že to je že brutálne. Fakt, že mám tú nástupovku a neodmáne klipy mi stoja, keď idem tam. A už preto ani nechcem nikde inde bojovať, než doma. No, je to ako pochopiteľné, je tá aj atmosféra úplne iná vlastne, keď človek doma nastupuje, ty si, ja som to vravel aj, že vlastne za mňa najväčšia legenda slovenského športu, bojového športu, aj pred Attilom, pri všetkom rešpekte, keď Attilu mám strašne rád, ale vlastne keď človek, ty sa asi nechceš porovnať, ja vás rád porovnám, že za mňa ty si vlastne ten superhero, Attila je samozrejme vedľa teba, tiež toho veľa dokázal, on vlastne vypromoval ten Octagon do nezmyslu a vďačíme vám dvom za to, kde vlastne tá scéna dneska je. Ďakujeme. Tak,
Dobre, čo ma ešte zaujíma je vlastne po tom zápase s Lom Ali Eskiev. Ty si zapasil v Nemecku už dvakrát si vravel, ale mne tu chalani stále vlastne buky. Že už vedia o tebe aj Nemci, aj nemeckí fanúšikovia, vedia, že kto si, čo si, že je vlastne super bojovník a sympatický človek. Tak ma zaujíma, či ty nejakým spôsobom dostávaš tú spätnú väzbu z Nemecka. Či sú ľudia, či ti napíšu jej buky, super zapasník, nejakým spôsobom, či tam funguje tá komunikácia medzi tebou a fanúšikmi z Nemecka. Dostanem pár správ od Nemcov určite a skúsim im aj odpísať po nemecky, keď viem. Ale není to až také veľké, že fúha. Mm-hmm. Ale viem a vidím, že ma nemajú. Super. Dobre, Buky, skoro sme na konci. Nechcem ťa moc zdržiavať teraz takto v nedeľu, lebo musím povedať, že 6 dní do zápasu. A ja sa strašne teším už na sobotu. Zobral som si tam voľno, tak dúfam, že všetko pôjde podľa plánu a pozriem si to, jak chcem. Žiaľ Bohu, nemôžem byť na Slovensku, je až o týždeň na to, na Slovensko. Jak bude ten zápas predbiehať, nám asi nepovieš, ale čo si ty takto zhruba predstavuješ, nejakú predikciu, ak by si nám vedel povedať? Buď prehrám na body, buď vyhrám na Submission alebo TKO. A myslíš si, že fakt na tie body by si vedel prehrať? S tým pádom, že nie som 100% nepripravený, lebo fakt som zobral ten zápas tak, že som netrénoval tak veľmi, čo by som musel a mohol trénovať. Môže sa stať hocičo, ale ja si myslím, že viacej idem na tú stranu, že ja vyhrám na body, alebo na submission, alebo na TKO. Mm-hmm. Koľko dní je ten short notice? Koľko vlastne, kedy si sa presne dozvedel o tom zápase, keď sa smiem spýtať? Teraz sobotu. Minulý týždeň. No. Čiže 2 týždne pred eventom v podstate. Necelých 2 týždne. Wow. Tak toto je že fakt ultra short notice. Dobre, Ivanko, ja ti veľmi pekne ďakujem za tvoj čas. Prajem ti ešte peknú nedeľu. A v mojom podcaste tuto v MMA o namaske vlastne stále patrí to posledné slovo hosťovi. Tak poďme na to, čo vlastne by si odkázal fanúšikom bojových športov v Nemecku alebo na Slovensku? V Nemecku alebo na Slovensku? Neviem. Nech sa tešia na naše zápasy, na môj zápas, čo som zobral teraz na short notice. A nech prídu fandiť a nech kupujú tie pay-per-view a cítim od nich tú podporu, aby som vyhral. Takže pozdravujem všetkých. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem pekne za rozhovor. Toto bol Ivan Puky Buchinger. Ďakujem pekne a ja. Čaute.